V Nitre sa počas uplynulého víkendu stretli mladí zo Slovenska aj Európy na podujatí s názvom On je živý. Trojdňové stretnutie už po 15. raz zorganizovala komunita Emanuel. V nitrianskej športovej hale na Klokočine sa tento rok vystriedalo počas 3 dní takmer 2000 ľudí. Celý ten program, aj prednášky, aj poobedné workshopy sú vlastne takou ponukou aj cez povede, cez požehnanie kňazov, modlitby za tých mladých. To najdôležitejšie v programe bol sobotnejší večer. My ho nazývame Večerom milosrdenstva. Je to večer, kedy ide o naozaj také osobné stretnutie sa s Kristom. Tento večer oni mohli priniesť a položiť Bohu otázku, ktorú v sebe možno nosia, ktorú majú kdesi hlboko vnútri, odovzdať ju Bohu a čakať na odpoveď, ktorá veríme, že určite príde. Ja som Francúz, ale také niečo som nikdy nezažil vo Francúzsku. En France, il y a très peu de... U nás je to celkom iné, lebo mladí vo Francúzsku vieru nežijú a na takýchto akciách ju skôr objavujú. Prišli sem hostia z Rakúska, Nemecka, Poľska, Lotyšska, Maďarska, Francúzska aj Českej republiky. Możemy zobaczyć, że jesteśmy bracia i siostry w wierze. Na stretnutí zaznela aj informácia o začatí svetorečenia zakladateľa komunity Emanuel. Je faktom, že 7. januára toho roku v Paríži v kostole Najsvätejšej Trojice bol slávnostne otvorený proces svetorečenia Božieho služobníka Petra Gursata. Z roka na rok rastie záujem aj o dobrovoľníctvo. Som to už bola 5 rokov, ale nikdy som nepomáhala, tak som si povedal, že 6. rok sa do toho dám. Tuto hore, tak tam je taká miestnosť adoračná, tak tu som robila. Je to veľmi dobrá akcia, ktorú teda veľmi rád podporujem a tento rok som ju taktiež podporil spevom. Zámerom organizátorov je umožniť nielen mladým ľuďom stretnutie s Bohom. Na budúci rok ich nasmerovať na stretnutie mladých v Madride.